Samozřejmě, když můžou být komunisti ve vládě, který tady zabíjeli lidi, tak proč ty chudáci SSáci tam taky nemůžou být? To musí být spravedlivý všecko. Meine liebe Kameraden a vaši jugendy, vaši jugendky. Máme... Majo Vasky! Meine Jugend... Máme pre vás velkou udalost. Je Silvester 2016. No. To bude, ak chcete zažiť Silvestra, aký ste ešte v živote nezažili a aký ešte nezažijete, už nikdy v živote, pretože toto je privítanie. Privítajte s nami naživo. Rok krvi, rok zabíjania. Krvavý rok 2017. Naša nádený rok, kde sa krv bude tiec potokom. Kde utopíme v krvi týchto hajzlov, ktorí... Kým ma nezavrú, to. Pozabíjam ešte minimálne 20. Kurvy, takže... Sme strávte vlázni. S nami Silvester. Toto je Silvester, Markíza, STV, Jojka, tieto kokotiny všetci. To je také ešte, čo sú teatry, čo sú to? To je hovno. Také Silvester nemá nikto ako... Vy zažijete s nami túto k sobotu 31. už o koľko začíname? Možno tak spravíme, že začneme o 5.06. Poťahneme 2-3 hodiny a druhú časť urobíme od 22. do 24. možno alebo do jednej, čo? Dobre. Môžeme dve časti spraviť, že? Jednu takú srandovnú, aby sme to rozbehli a večer ukončíme. Alebo iba poťahneme jednu od poobedia do večera a uvidíme. No tak uvidíme, však budeme to ťahať. Figelko, Osusky, pozri, čo ťa čaká, no. Raši, Fico, všetkých, tuto, tak toto napojíme, lebo my máme nový elixír, chemické laboratórium nám vyrobilo sérum pravdy, sérum pravdovlávnosti, tak toto dáme do injekcie, natiahneme dávku, kurik, ešte to nie je, už to ide, natiahneme dávku, chytíme prvého politika, ktorý nám príde pod ruky. Nie, možno toho Figela chytíme, no, alebo Osuského. Prídeme, zapichneme, pálime mu to tam plné dávkou. A počkáme 5 minút, keď sa to rozľadí do všetkých žil, do mozgu, do všetkého. A potom príde hodina, kedy začne politik hovoriť pravdu. A keď nie, my si to pravdu sa obytlčeme. Takže pozor. Takže nemajú šancu. Kaliňák môže začať robiť teroristické opatrenie prvého stupňa, hej, aby sa nejaký politik na silovej strane stratil. Lebo keď sa stratí, bude tu. Veďte tak. Zapichneme, vtlačíme a historicky prvýkrát sa dozviete pravdu od nejakého politika. Silvester, tuto v našom štúdiu. Internet to je jedna úžasná vec a hlavne v tom, že můžeš říkat, co chceš a nemůže se ti stát, že přijde nějaký čurák a řekne ti, tohle můžeš, tohle malinko můžeš, to nemůžeš, choď do píči. A možno hneď vykonáme trest. Ako? Máme equipment na to. Jsme na to vybavili. Takže... To by som nechcel dostat takovou dávku. Silvester s nami, bude Silvester, aký si ešte nezažili. Takže uvidíme, však takto začneme vysielať, uvidíme, koľko, aké záujem bude. Ak bude záujem, tak ideme. Ale ideme až do roku 2017. Na Figela budeme musieť možno natiahnuť aj plnú 40 ml. Tak uvidíme. Takže vážený... Ten vie klamať silno, vieš, tam keď mu predlačíme to seru pravdy, kurník, tak aby začal hovoriť pravdu, tak to bude ono. Takže tešte sa na Silvestra, naživo, na Takže Tak kanály, tuto s nami. Zatiaľ to už je. Vážení. Vysterilizujeme, aby nedostal infekciu na hodu. A spolu privítame našu krvavú nádej. Naša krvavá nádej je rok 2017. Krv bude tiec. Už to príde. Už to príde, možno to utopíme v krvi. Ak Pán Boh dá, to bude v krvi utopené. Balíček na politikov. 2017 bude utopený v krvi týchto hajzlov, ktorí tu vládnu. Plánu po roku 1979.
takže uvidíme. A teraz to bude tej krste. Budete môcť aj tri knižky vyhrať, hej? Také telefonáty budú to. To sa teraz, že môžeme to rozdať fanúšikom. Tak dáme nejakú otázku, kto zavolá, môže vyhrať takúto knižku potom počas relácie, hej? Tak. Bude sranda, no, ne? No. Takže tešíme sa na vás. Zapnite si na... Dajte si odber na takže tak. Nástroj napraví. A v sobotu še vidíme. Tak. Takže tak. Povedz Ploštice. No good night, sleep tight. No, no nie, to ešte není, však dobre, nepôjdeme dobre, dobre, tak potom. Počkajú na silu. Ešte nepôjdeme spať, ešte čakáme. My sa teraz prebúzame. Čakáme na príchod roku 2017. To bude rok krvavej revolúcie. A ja spravím videjko tiež. Alebo rok našej nádeje na krvavú revolúciu. A čo ešte chcem povedať? Posielajte nám do Silvestra na infozajnáš takže tak vaše priania. Poviete, zoberte ho telefón, najlepšie naležia to, nasmerujte na seba, poviete všetko najlepšie do nového roku, takže tak, alebo veľa čo si prajete vy do nového roku, hej, alebo čo prajete iným do nového roku. Vaše priania pre vás, pre hocikoho, do relácie takže tak. No, pretože my si prajeme potoky krvi týchto hajzlov. Takže tak. Zaplaví sa to. Takže čakáme vaše videjka, stručné, krátke, výstižné. Čekáme vás v sobotu, 31. na Silvestra. Dobre, majte sa. Takže tak. No. Vinčujeme, mama, vinčujeme. A na pecu guličujem. A pod pecom palinečka, bude dobrá hostinečka. Šťastný nový rok 2017 a šťastné a veselé.